Stredná pedagogická škola v Levoči je škola plná študentov, ktorí sa neváhajú zapojiť do rôznych aktivít. Prostredníctvom nášho časopisu Pedagogické očko vás radi s týmito študentskými činnosťami oboznámime. Hneď po otvorení prvej strany sa dozviete, komu patria zásluhy za to, že náš časopis uzrel svetlo sveta. Ďalej si prečítate o študentoch, ktorí zašli za hranice Slovenskej republiky a o rôznych športových a kultúrnych aktivitách. Priblížime vám oslavy 65. výročia založenia školy a speváckeho zboru. A nakoniec sa spolu so žiackou školskou radou naladíme na vianočnú atmosféru. Veríme, že budú pre vás tieto stránky zaujímavé a činnosť študentov podporíte ich prečítaním. Stačí len zájsť za profesorkou Nemčíkovou, o ktorej si máte možnosť časopis zadovážiť, alebo si ho máte možnosť pozrieť v digitálnej podobe na internetovej stránke našej školy.